Hej, že toto sú veci, ktoré podľa mňa sú dôležité. Pre mňa osobne je práve ten fit kultúrny, alebo taký ten, že rozumiem si s tým človekom, častokrát je dôležitejšie ako to, že či on napríklad má nejaký skill. Hej? Že teraz dám ti nejaký príklad, že vyberám povedzme človeka do nejakého marketingového tímu a môj pohľad na svet je taký, že naučiť sa dá všetko. Hej? Že ja si myslím, že keď niekto je motivovaný a chce, tak ako keby tá vedomosť sa dá získať. To znamená pre mňa, ale získať charakter je omnoho náročnejšie. Hej? Získať proste drive je omnoho náročnejšie. Čiže veľakrát ja sa snažím aj u mojich kolegov im dávať vlastne také vstupy, že naozaj si predstavte, že s ním idete na pivo. Predstavte si, že s ním máte týždeň na dovolenke. Zvládnete to? Hej, že toto sú veci, ktoré podľa mňa sú dôležité a keď vlastne povie áno, tak ja vlastne som OK s tým, že zistíme, alebo on sám prizná, alebo je povedzme juniornejší, mediornejší a vyjde z neho, že potrebujeme napríklad ešte 3 mesiace do neho niečo tlačiť, alebo potrebuje nejaký kurz, alebo potrebuje nejaké školenie, alebo bude mať pomalší nábeh do projektu. Lebo opäť, keď som hovoril na začiatku o tej dlhodobosti, tak za mňa to je investícia. Aj do ňoho, aj on do seba. Čiže keď vyberám človeka, tak ja sa vždy na to pozerám tak, že ja chcem, aby to bol dlho. Aj v tej firme, aby bol dlho. To znamená, že nejakých pár mesiacov, alebo doslova aj prvý rok, to, že on možno nie je tak úplne produktívny, ale viem, že to je proste človek, ktorý bude prinášať hodnotu v budúcnosti, tak je pre mňa o mnoho dôležitejšie. Čiže ten charakter je pre mňa kľúčový.